že som potom pracoval na zvrátení niektorých vecí. Nepodarilo sa, aj keď niektorí na to zareagovali, je to fake, skrachovanému a nezaujímavému Gordulíčovi došli prachy na fake, tak pomocou Horiana učia americký spôsob, ako sa dostať hore, držím mu palce, keď už nemá súdnosť, nech má aspoň šťastie blbeček. Poštár Janko, ty bukvica, pôjdeš. To boli zmienky, ktoré sa nám podarilo vygenerovať, aj prostredníctvom doktor, a ja som teda zistil, že to hejtovanie naozaj funguje. Hľadal som teda dôvody, ktoré nútia ľudí robiť veľké činy. Je to jednak láska, je to jednak vášeň a je to jednak hejterstvo. Hejterstvo má v slovenských a českých teda krajinách dlhú minulosť. Zabili sme Janošika, hej. Odsudzovali sme všetkých, ktorých sme videli okolo seba. A nakoniec hádajte, kde a teda koho najviac volili v obciach Ostrý, Gruň a Krak. Áno, je to Marian. Takisto Česi. Dnes vítajte, bratia, videl som, že sú tu aj českí zástupcovia. Oni takisto v hejterstve nezaostávajú za nami a vygenerovali tiež niektoré úžasné veci, ktoré v ľuďoch to hejterstvo podporili a vyvolali. Krásna slovenčina, ktorú naozaj si nás získavajú každý deň. Ja som teda sa rozhodol, že s týmto hejterstvom treba pracovať ďalej. Toto je človek, ktorý má celú svoju kariéru postavil vlastne na hejterstve a ide to skvelé. Je to naozaj ikona Martina Jakubca a je to človek, ktorého uznávam a snažím sa dostať sa na jeho úroveň. Dokonca, teraz som si práve pozeral čísla, Vilo rozboril a Modré z neho má o 1000 lajkov menej na Facebooku a král. Takže ja verím, že sa vieme dostať ďalej. Čo by som chcel dokázať ja? Umožniť hejterom jednak stýkať sa, komunikovať, žiť v uzavretom ekosystéme, plne podporujúcom ich potreby a hejtovať na úplne novej úrovni. Dámy a páni, toto sú veci, ktoré naozaj na internete stále neexistujú, hejteri nemajú priestor a preto som sa rozhodol, že vám ponúkam Hatebook. Dámy a páni, Hatebook, nová platforma pre sociálne stýkanie, online stýkanie od hejterov pre hejterov. Poďme sa pozrieť na základné princípy Hatebooku. Systém nepriateľov. Čím viac nepriateľov, tým väčší hejter. Ktorá plne podporuje vaše potreby. Zákaz nehejtujúcich príspevkov, aj pre upozornenie následne pán. Povinná jedna sexistická, rasistická či religiózna poznámka denne. Hej. Je to preto, aby sme mali tú retenciu, ako toto spomínate, aby sa využívateľa vracali naozaj a boli podporovaní. Zákaz reklamy, okrem propagácie drog, alkoholu a pornografie. Základné funkcionality Hatebooku. Jednak updateovanie statusu, čo sa dnes sere. Ďalšie základné tlačítko, ktoré budeme potrebovať, je tlačítko. Keď chcete, grafiku som robil ja, takže môžete hejtovať. Stiahol som si paint.net, je to zadarmo a super. Chcete šerovať? Aho, debila. Keď chcete komentovať, jednoducho hejtuj. Toto sú základné nástroje, ale ja som sa rozhodol, že Hatebook by o mne isté rozšírenia. Nové tlačidlá so zvukovou stopou inšpirovanou slovenskou klasikou. Ak napríklad neviete, čo sa deje, chcete vyjadriť to, že netuším práve, čo sa deje, máme tu tlačidlo. Toto by ste nevidel. Tlačidlo nevidel, hej? Ďalším bolestným tlačidlom je... Toto je Mara! Tlačidlo Mara, ktorým viete označiť príspevok, ktorý vás vytočil. A takisto tlačidlo... Ktorý môžete najavo svojmu hejterskému nepriateľovi, čo si o ňom myslíte. Hatebook by som chcel začať s takými predvolenými hatepages, aby tí užívateľe rovno mohli začať hejtovať, aj keď ešte nemáme vytvorený content. Rozhodol som sa, že chcel by som takých nejakých promo ľudí, ktorých by som oslovil na spoluprácu. Jednak Silvia Šivadová, skvelý príklad na hejtovanie, okamžite nám vytvára nabalujúcich sa užívateľov. Meliško, skupina No Name. A samozrejme Martin Jakubec. Toto sú naozaj nejaké
takí promotéri, ktorí nám určite vygenerujú obrovskú bázu užívateľov. Ja som si istý, že z týchto to stráka odštartuje naozaj skvelé. To je ako keby ten prvý kvartál, keď si tak vezme na to počuť. Potrebujete užívateľov tam dostať. Ďalšie projekty, o ktoré by som neskôr chcel jednoducho rozšíriť, Trolejpiada, kde budeme udeľovať Hall of Flame, Haternet, vlastne postaviť celú sieť iba pre haterov, na ktorej by ste mohli voľne komunikovať. Hatering, komplexné služby v oblasti internetu a flamovania. To znamená, že ak naozaj nemáte vo firme ľudí, ktorí to vedia robiť, najmete si spoločnosť, ktorá to bude robiť za vás. Tam platia podobné veci ako tých redaktorov, tiež musia tu ľudia nemať rady spánok, vedieť hejtovať cez víkend z rodinného oslavy a tak ďalej. Tie veci, ktoré sme tu už počuli, používame tie isté princípy a trolecajný zbor. To sú vlastne ľudia, ktorí budú hejtovať, robiť nám fotky a dodávať nám content. Ako odpromovať hatebook? Je to veľmi jednoduché. Akýkoľvek produkt, keď chcete predať, je jedno zlaté pravidlo. Daj tam rytmus. Rytmus už úspešne predal. Tatra banka. Gorilu. Telekom. Adidas Original. Dokonca viem, že má teraz nový rytmus Dream, takže takisto verím tomu, že hatebook bude skvelé predajný práve cez rytmus. No a už sa blížime k záveru. Čo tak do budúcnosti? Do budúcnosti by som chcel nadviazať potom nejaké spolupráce s organizáciami, ktoré sú nám blízke. Jednak strana Smera Marian Kotleba, ktorý roky profesionálne bojuje. Ďalšími ľuďmi, s ktorými najviac spoluprácu teraz cez ZIK, keď ma napadlo konferencia biskupa Slovenska. Eskalovali tento víkend krásne, taký bás vytvorili, že sa nemôže o tom snívať. A samozrejme spolupráca so skupinou Pentagramček na soundtracku web stránke. Pentagramček robí satanský pop pre deti. Robí to naozaj kvalitne, vypočujú ukážku. Sátan, teba prštek mi rýhu vtedy pomôže. Sátan, svetlo končí už... Skrátka, celá vecina by mala po celý čas takúto hudobnú stopu. Sú to naozaj satanské pekné veršíky o satanovi pekličku a podobne. Samozrejme hľadám partnerov, takže ktokoľvek som tu, ako všetci hovorí, hľadáme partnere tu na Slovensku v Čechách, budeme na afterparty. A už len potenciálni partneri, hľadáme nejakých sponzorov, už len minútka. Keby si niekto poznali týchto ľudí, sú to ľudia, ktorí naozaj zosobňujú tú hejterskú ideológiu a majú peniaze. Toto je jeden potenciálny sponzor, ktorého hľadám. Druhý potenciálny sponzor, ktorý teraz nevie v akej forme. A tretí, toto sú ľudia, ktorých by sme teda chceli najbližšie dobe osloviť na také nejaké získanie základného imenia. To je odo mňa všetko. S heslom nenávidiaci budú nenávidieť, sa s vami ľúčim. Ja som bol Jano Kulodurič. Ďakujem veľmi pekne.